v spoločnosti. Adient. Rozprávame rôznymi jazykmi. Vypočujte si naše vianočné prianie pre večerky Slovákov. Desejam aos meus amigos e familiares um feliz Natal e um próspero ano novo. Aid milad magid. Дорогие друзья, я вас поздравляю с Новым годом и желаю вам прекрасного Рождества. Kalles jurtes adient. Ja vam želim srećan Božić i Novu godinu, puno zdravlja, sreće i veselja. Les deseamos feliz Navidad y próspero año nuevo. I would just like to wish everybody a Merry Christmas and a Happy New Year. Přeji vám šťastné a veselé Vánoce a šťastný nový rok. Que la Navidad te envuelva gratamente junto a los que más quieres. Feliz Navidad. Andarki Christmas shubhakankshalu, nootana samvatsara shubhakankshalu. Želám vám veselé Vianoce a šťastný nový rok. Firma Adient je svetový líder vo výrobe a dodávkach automobilových sedadiel. Niekoľko desaťročí bola súčasťou firmy Johnson Controls. Spoločnosť Adient sa odčlenila preto, aby sa mohla plne venovať zdokonalovaniu a vývoju automobilových sedadiel. Na Slovensku zamestnávame okolo 4000 zamestnancov, tým pánom sme jeden z najväčších zahraničných zamestnávateľov na Slovensku. Máme rôzne výrobné závody po Slovensku a takisto máme jedno technologické a vývojové centrum v Trenčíne a v Bratislave vlastne máme business centrum, ktoré zamestnáva okolo 900 ľudí. Je nás vlastne 26 národností. Fungujeme niekoľko rokov multikulturálne a je to veľmi milé, ako sa dokážeme od seba učiť alebo sa vzájomne podporovať. No a samozrejme, firma ako taká im pomáha s etablovaním sa so životom v Bratislave. Ani jeden z nich sa tu necíti nejak odlúčený alebo sám. A mám napríklad veľmi dobrých kolegov z Mexika, ktorí sami hovoria, že oni už nie sú z Mexika. Jeden je z Trnavy, hovorí, a druhý je z Popradu.